Mami. Mami, ty ma vôbec nepočúvaš. Ale počúvam ťa, Zlatko, počúvam ťa. Babka som naozaj nemusela chodiť. Som v pohode. Nechajú ma tu čítať knižky. Zlato, ja sa strašne pohodnutá. Mami, mám sa dobre. Medzi týmito živlami. Nie sú tu živly. Sú tu aj fajn ľudia. Jasná. Same kriminálničky. A ja som teraz kriminálnička. A čo? Dobre vec. Čo veď? Tak čo? Vybavené. Môžeš jej dať tie rezne. Yes!